Barcelone asi na tej najrušnejšej krížovatke, na akej sa vôbec dá byť. Konečne Fórum 2017 a asi druhýkrát v živote musí mať niečo takéto. Mňa tu nikto nepozná. Ja normálne musím byť zaevidovaný, akože som pres, lebo inak by ma vôbec dovnútra ani nepustili. Prišiel som do Barcelony, zobral som si slnečné okuliare a tu je normálne zamračené. Takže tieto slnečné okuliare mám len preto, aby nebolo vidno, že mám kruhy pod očami. Strašný hluk tu je. A takto nejako to vyzerá na technologické konferencii v Barcelone. Všade, kam sa človek pozrie, sami ľudia v obleku. Korporátny korporáťák. Ja tu vyzerám ako škôlkar. Všetci ľudia v saku, ja som tu s ruksakom, ja vyzerám čudne. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Prvýkrát testujem 360-ku kameru. Toto je môj klasický Canon. Toto je 360-ka. Tento uhol by sa mi mohol hodiť. Test skončil. Tak. Hi, how are you? Hi. Teraz si myslím, že oficiálne vyzerám ako regulérny blázon. Však? Nie. Aj ako veľmi zlý absolvent dramatického krúžku. OK, so who's a better player, Messi or Ronaldo? What do you want? I don't want to pay anything, so Messi, right? Yes. Okay, you will be my driver today, right? Yes, of course. And your name is? Eloy. Eloy? Yes. Okay, Maciej is my name. Oh, nice to meet you. Oh, nice to meet you. Okay, thank you very much. So we'll meet here. Exactly. Okay, I'll call you and I got your number. I'm your driver. I love Barcelona. Thank you very much. Okay, I love you. Well, thank you. I understand. Yeah, please. So we will not kiss right now. No, please. Not a good tip. Very good. Okay, take care. Ciao. Enjoy. Thank you. Thank you. See you. Poznáte ten pocit v živote, že možno takáto lodička by vám úplne stačila a hovoríte si, a tak toto je to, čo, na čo v živote mám a s tým sa uspokojím. Nie. Treba asi ísť trošku ďalej. Nie, že by som takú chcel niekedy vlastniť. Minimálne k okuliarom by sa mi tá loď celkom hodila. Asi si to dám ako cieľ roku 2017. S takouto loďou v lete prísť na Duchonku. Na nejaký festival. A s touto náliptovskú máru. Teraz len si v rámci odvozu na letisko vybrať to správne auto. Jedno je červené, druhé je také biele a tretie je také sivo-pancierové. Mne to nevadí, ja môžem ísť v pohode aj Octaviou. Hi my friend! So you came back? Okay, I'll go! Thank you very much. To you. How are you? Oh, excellent. Yes. Excellent. Good food. Yes, nice. Had a glass of wine. Oh, good wine. Yeah, red. So, red. Yeah, so we can go back now. Toto je prvýkrát v histórii tohto vlogu, čo vlogujem nalíčený. Neklameš, už si vlogoval nalíčený. No ale vieš, prečo som teraz zapol kameru? Lebo moja krásna pani manželka má dnes... Čo? Narodeniny. Nalejme si vína, biele červené. Ale houby. Áno! Ďuri, poď sem! Ale určite klameš zase. Poď sem! Ale neveríš. Poď sem, je tu fakt dobré svetlo. Počkaj, teraz motýlik kázu si dávam. Prosím ťa, poď sem, poď jej zablahoželať. Ale nemá narozeniny. Počkaj ma. Dej, vykúkni tam, prosím ťa. Idem zo zlého svetla. Poď sem. Má naozaj. Fakt je tu pekné svetlo. Máš narozeniny? Veri, môžeš ho zavolať sem, prosím ťa? Ty si ho zavolaj sem. Však, ale veď, však ma tu cifrujú. Ale míňaš mi baterku teraz.
Počkaj, poď sem. Láska, nechce zaprijať. Čo môže byť? Sa. To je, aké svetlo tu máš, však? No! Môžeš. Tak. Ďakujem. Ako darček máš to, že si ma dnes poznala. Ale nie, to je naozaj. Neviem, že to nie je príliš veľa. No, je to nie trošku veľa, ale, okay. Ale uži si to. Počkaj ma, Robo, moja žena má dnes narodeniny. Fakt? Koľko máš rokov? 20? 28. Ale to bolo príjemné. Pozri, tak všetko áno. Čo, ako si sa tešil, si sa sajfa? Dobre, konečne som to videl. Sajfa, chcel by som o tebe povedať, že naozaj si veľmi inteligentný, fakt si to myslím. A druhá vec je, že si to myslím úprimne. Ďakujem ti veľmi pekne. Nemáš na čo naozaj, ale doslova veľmi. A ja ťa mám rád. Ako nemyslím si to o tebe, ale mám ťa rád. Počkaj, pozor, ja som nepovedal, že ťa mám rád. Ja, aha. Nie, my sa chceme poboskať. Počkaj, máme sa poboskať? Nie, počkaj, sprav tú divadelnú pusu, to sa mi páči, to jak vyzerá. Ukáž, ja neviem, jak sa to robí. Mám toto, ukázať, čo... ako sa boskávame s kolegyňami? No to nie je naozaj, lebo vy sa asi naozaj boskávate. Ja. Nie, normálne, toto, čo si spravil teraz, ten hollywoodský kiss, vieš, taký, že... Že... Boskávate naozaj, kde sa boskávate. Sa, ale... No tak ukáž, ako sa boskávate. Čo robíš? Fakt? Poboskali. Ne, všetko robíš tak, ako... Ne, však akože neboskávaš sa. Počkaj, ale... Ja mám mu vraziť? A to musí vyzerať ako... Ja to chápam, ja som preto povedal, ale tak to je tak, čo? Čo si myslíš, že to je tak? No jasné. No, tak potom? No není to bosk. Výborné, poboskala som sa s iným mužom na tvojom vlogu. Zabijem ťa. Zabijem ťa. Vyskúšaj to, sajfa. Rozprávali inak v šatni, že aké sme mali také tie tínedžerské lásky, alebo teda lásky, no tak akože objekty záujmu. A mne sa páčil Bill Clinton, ale ja neviem akože prečo. Tak... Už teraz je taký, už je taký starší. No, už a, asi kvôli Levinskej, nie? Ja neviem, ale ja som fakt mala akože, seriózne sa mi páčil Bill Clinton. OK, do postele. Švédske stoly, francúzske šampanské. Super. Láska nebeská. Koľko je mám kúpiť tých rúží? Čo myslíte? Poropoma. No tak to sa neprezrádza, ne? Tak viete čo, poprosím vás 20 takých červených rúží. Dobre, má trošku viac, ale. 20. Ako 20. Tak 21. Aj v telke, aj všade, keď vás počujem a sledujem, tak som paf. Lebo ste môj idol, všade ste uňo, ňuňo. Keď vás v telke vidím, počujem, kvôli tomu sledujem, či Markíza, či kde to hrajete, v čom to hrajete. Aha. Počkajte, Adela Show, či... A môj YouTube-ový kanál sledujete? Na YouTube. Na YouTube. To nemám YouTube, ani to nesledujem. Ja len Markízu a Doma stanicu. A teraz na každé ráno Doma stanicu sledujem vás, aha, počúvam vás. Aha. To je fantázia. Fakt, vy ste strašne milá. Či to je smotánka, či ste Adela Show, to je jednoducho. Fakt, ale tak určite choďte na internet a pozrite si môj YouTube-ový kanál. Tak ďakujem vám veľmi pekne. Tak toto máte za to. Pozrite si to, tam to máte. Ďakujem, ste veľmi milá, veľmi si to vážim. Pekný deň. Tak aj vás. Ďakujem. Ahojte. Ahoj. Celý scenár na popoludne v Riti. Čo sa stalo? Lebo sa dodrbalo kvečko, lebo krev bola. Búbka mám pre teba. Ježiš, ďakujem. Nevadí, môžeš že... Môžeš mi zatancovať holi, nech ma trochu pobavíš. Vieš čo, ja som túto rúžu dostal od takej pani, ktorá mi vyznala zasol lásku. Zasol ciganky na stanici. Nie. Bol som kupovať mojej žene, lebo dnes má narodeniny, takže jej môžeš niečo zaželať. Ježiš, ty si jaký vlezli ísť do Riti, nasratá som, nechajma teraz a chod s tým do Riti. Fakt, ako ozaj. Dobre, ja len ti poviem, že... Prestaň! Dostal som rúžu, chcem ti ju dať. Ďakujem. Ďakujem ti za všetko. Ďakujem. A teraz môžem ísť do Riti? Hej. Osobne si myslím, že každý muž by mal vo svojom živote mať tri podstatné ženy. Mamu, manželku a každý musí mať svoju bubu. A Veri, ty máš dnes narodeniny. Toto nie je samozrejme hlavný darček, ale tiež by ti búbka chcela niečo odkázať. Je to moje žene. Milá sajfová žena. Verča, želám ti všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky. Nech si s týmto lolofónom strašne šťastná. Ja ťa naozaj obdivujem, že s ním vydržíš. A možno to je naopak. Ako vieš?
No proste neviem. Ale tak, nech si spolu šťastný, nech je vám dobré. Mm-hmm. A čo mám ešte povedať? Super. Veri, a toto máš za toho Jakaba. Nedal to mi jazyk, neboj. No ma už žlal. Tak si chorý, ťa zabijem. Ako, to AIDS nemôžeš dostať takto. Ľubila ti našich.